Dnes si povieme, prečo je dôležité dodržiavať osobnú hygienu v potravinárskych podnikoch. Ale ešte predtým vám poviem krátky príbeh z praxe. V kuchyni jednej nemenovanej reštaurácie bol taký ten bežný frmol. Určite to poznáte. Nikto nevedel, kde mu hlava stojí, kopu kriku, paniky. No a v tom sa zvonku do kuchyne vrátil kuchár s vyprázdneným odpadkovým košom. Druhý kuchár ho v tej panike pekne poprosil: už konečne nakrájaj ten chlieb. No, tak on neváhal a v strese pohodil kôš na miesto, kam patril, a do jednej, samozrejme neumytej ruky, chytil ten chlieb do druhej nôž. To som si hneď všimol a som mu aj na to hneď upozornil, že si neumyl ruky. S vystrašeným pohľadom na mňa si to v momente uvedomil. Vraví mi: zabudol som. No a hneď si tie ruky išiel aj umyť. Našťastie, správne, si po osušení na ľavú ruku, ktorou držal chlieb, dal rukavicu. Na toto nikdy nezabúdajte. No a teraz vám teda poviem, aké sú požiadavky na osobnú hygienu pracovníkov v potravinárstve. V prvom rade je potrebné, aby bol každý pracovník zdravý a netrpel na žiadne infekčné ochorenie. Musí byť samozrejme držiteľ zdravotného preukazu. Pri samotnej práci je potrebné dodržiavať pravidlá osobnej hygieny. Musíte mať vždy čisté ruky a samozrejme používať jednorazové rukavice. Biologická kontaminácia z choroboplodných zárodkov a patogénov je totiž najčastejšou príčinou ochorení z potravín. V prípade, ak ste chorí, nepracujte s jedlom. Pri symptómoch ako napríklad zvracanie, hnačka, horúčka s bolesťou hrdla platí pravidlo 24 hodín. Musíte zostať doma aspoň 24 hodín od posledného príznaku. Akékoľvek symptómy, ale aj otvorené rany alebo rezné rany musíte nahlásiť zodpovednej osobe, prípadne svojmu lekárovi. No a ako je to s umývaním rúk? Umývanie rúk je najdôležitejším nástrojom bezpečnosti potravín. Musí sa vykonávať pred začiatkom práce a po každej kontaminácii, ako je návšteva toalety, pri dotyku tváre, pred a po manipulácii so surovým mäsom, s odpadkami a podobne. Každý už určite videl ten leták so správnym postupom umývania rúk. Tak len rýchle opakovanie. Navlhčite si ruky. Naneste mydlo. Napeňte ho. Šúchajte si ruky o seba 10 až 15 sekúnd. Umyte si chrbty rúk, priestory medzi prstami, predlaktia. Oplachujte ruky približne 5 sekúnd. Ruky a predlaktia si osúšte jednorazovou útierkou. Pozor, dezinfekčné prostriedky na ruky nenahradzajú umývanie rúk. Pri manipulácii s jedlom je rovnako dôležité používať rukavice a minimalizovať tak kontakt holých rúk s potravinami určenými na priamu konzumáciu. Používajte kliešte, používajte naberačky alebo rukavice. Rukavice slúžia na ochranu jedla pred baktériami z vašich rúk, nie na ochranu vašich rúk. Musia sa často meniť, nesmú sa umývať ani opakovane používať a pred ich nasadením a niekedy aj po ňom si musíte umyť ruky. Pokiaľ ide o konzumáciu jedál vo výrobných priestoroch, tak tomu sa vyhýbajte, pretože v priestoroch na prípravu jedla je zakázané jesť, piť, používať tabakové výrobky. Na tieto účely je potrebné využívať dennú miestnosť, šatňu alebo iný vhodný vyhradený priestor. Vlasy a brada či fúzy musia byť zopnuté alebo teda zakryté sieťkou. Nechty musia byť krátke, čisté. Ak máte lak alebo umelé nechty, musíte nosiť rukavice. Pred prácou si založte hodinky aj náramky, prstene, okrem teda snubných prsteňov, zakrytých rukavicou. Osobné veci, prípadne lieky, kabaty, tašky, musia byť uložené mimo priestorov s potravinami. Nezabúdajte na to, že vy ste najdôležitejší článok prevádzky a od vás závisí bezpečnosť potravín, kvalita pokrmov, zdravie hostí a v neposlednom rade aj prestíž vašej prevádzky.